Nazdar, nazdar. Ahoj, milá tvorivá žena. Ak chceš vypnúť hlavu zo svojej každodennej práce, možno aj otravnej, tak ja viem, jak na to. Pretože málo kto vie to, že k tomu pomáha tvorivé hobby. Ak chceš vedieť viac o tom, ako sa dá vypnúť hlavu, rozbehnúť ruky, tuto dole pod videom si klikni na tlačítko, zakúp si základný materiál a ja ti už kurz v hodnote 98 eur pošlem k nemu zdarma. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. A vtedy pochopíš, o čom hovorím. Maj sa krásne a do pletenia.